Takže vítajte pri dnešnom videjku. A dnešné videjko bude sesternicový tag. S kým? S LPS Jenny. Jej! Ahojte, som LPS Jenny a určite ma všetci poznáte. Ak nie, tak sa pozrite na môj kanál. Asi dám link do popisu, ak nie, tak sorry, tak sa ospravedlňujem. A toto video bude teda sesternicový tag a teda môžeme ísť na to. Tak ideš prvá. Takže môj najlepší skôr. No, môj najlepší. Mám ich všetkých na profilovke. Ak nepozráš môj kanál, tak to nevieš. No, šup. Sú to neviem. Doggy. Doggy. No. Aj Cocker Spaniel, či nie? Nie, Cocker Spaniel nie. Doggy a Short Hair Cat. Ideš. Šup, nemáme celý deň. Moja najfarba. Červená? Nie. Neviem. Modrá, žltá. Neviem. Oranžová. Tak oranžová. No a ešte dáme dve otázky, takže moja najfarba. Fialová. Super. A teraz ty? Napríklad. Čo máš radšej mobil alebo tablet? Ale nie, to musíš, ja musím niečo od tebe, chápeš? Jaj. Sorry, Sáňu. Sorry. Bože, ja neviem. Napríklad tvoj najpečop. No? Ja neviem. A ináč mimochodom ten kokr je môj, takže sa jej nepýtajte, čo vymení. No a to by bolo vlastne celé už video, nie? Áno. Tak nezabudni sa pozrieť na môj kanál a veď to je tvoj kanál, nejak to uveď a niečo proste. Dobre, tak to bolo celé videjko, tak ahoj. Bye bye!